Dobre, čaute ľudia. Nie. Dobre, asi to ide. Ok, čaute ľudia, ja som Matúš a dneska to bude asi druhé video na našom YouTube kanále a ideme si zahrať Akinátora. Čaute, ja som tu. Čo mi bude držať mikrofón, tak to neviem. Ja. No, Jerguško mi bude prevážať. Áno, lebo som lepší v angličtine ako Ja nič Matúš. neviem po anglicky. Chudák. Okay. Trocha vieš. No, trocha, Videl ale- si aj ty trocha. No nič, ideme na to. OK. Challenge me. Dobre, asi nejde ten mikrofón, to ide, no. OK, tak to som nechcel. Dáme. Dobre, neviem, čo sa stalo. Ja neviem. Počkaj. Ako Dáme sa skúsime. Nie, koho dáme? OK, dám play. Ako? Koho ideme? Poďme si sadnúť riadne, lebo OK. sedíš len ty. No, Počkaj, ukáž. Si to musím prečítať. tak. Takže, či je náš charakter viac ako 30 rokov? Kto to bude? No ja neviem. No, Dáme Ronalda. hej, Ronaldo. Má viac ako 30 rokov? To neviem, čo znamená. Či je to chlapec? Áno. Či je mŕtvy? Nie. Či je to... On je youtuber. No, akože, Je to on je. youtuber. Není to gay. A má deti? Áno, Portugalec. 7? Či má number 7? Nie, nepíše. Knihy? To neviem, čo znamená. Domov. Older than your parents. Neviem, či je taký. Koľko má Ronaldo? No 41, či ako? OK, takže nie. Nie. Čo to bolo? Či používa nejaké, akože, ohňa. Akože Ja nie. A toto je čo? bojovanie. To neviem, čo znamená. Ale pravdepodobne podľa mňa. Football player, áno. yes. Inter Miami on nie. Áno, bol. Nie. Nie. Is he famous for the strikes? Yes. What's your character at defense? Či bol obranca? Nebol to. Ja neviem, to ty sa vyznáš. To neviem, ani ja. Hej, nemá. Či neznáša watermelony? Ja neviem, má rád. Daj. Ja Daj, dám. že nevieš. Ja dám, no však to každý. Is your character to game? What the fuck? Don't know. Football. Či... To neviem, čo znamená, ale pravdepodobne by som nedal. Is your character a Japanese American? Nie, není. Is your character a handmade from... Nie. Alebo don't know. Daj. Kde som pošlom, kde je Raven. Asi nie. Neviem, ani ja. 5 people. Počkaj. Či... So character member of a band of 5 people. Neviem, akože to veľmi toto. Ale čo? Že to nevieš? Hej, či akože... Neviem, či... Neviem, teraz... Viem, ale teraz mi tu neviem napadnúť, čo... Aj. Že nevieš. Či nemá. OK, nevedel to. Tak dáme niekoho iného. Koho dáme? Počkaj. Počkaj, Dajme Shakiru. Kto? Dobre, to je jedno. Počkaj, dajme... Separa. OK. Či je to girl? Nie. Nie, nevie naše meno. Je to... No... YouTube áno, video natáča. OK. Spieva. Či má videa po anglicky na to? Tak ako spieva tam aj po anglicky, či asi by som mohol dať. Probably, dám. Does it her make this about gaming? Či robí akože hra? Nie. Keď má deti? Sem zdá, že nie. Nie. Sing on a stage? Či spieva akože... Áno. Ale nespieva na stage, akože to je, vieš také, keď máš pino, vieš na šaky, tam je, vieš také... Áno, spieva aj tak, áno. Hej? Kore? Nie. Čo si myslel, že... Áno. Takže... Nezdvíhaj. Áno, je to Európan. Čo? Has
is your character in the European koncert? Či mal v Európe niekde koncert? Áno. No. Does your character live in the... Nie. Ale čo? Kde, neviem čo to bolo, ale či žil tam, čo bolo napísané. To Ja tak to nie. Či je solo singer, či spieva sám. Nie, vždy tam spieva s takým. Okay. Či žije v Fínsku, nie? Áno, to možno byť. Nie, to bola Slovenia. To bola Jaj. Slovensko, nie. Long to and long boys group. Áno. Či je v nejakej, akože chlapčenskej... Hej, asi hej. Ale to bolo... Nie. Čo? A čo je? Nie. Musíme ešte raz. Tak poďme ešte raz, ale nemôžeš sa pomýliť. Nie, počkaj, musím dať domček. Jo, teraz zase bude tá reklama. Nie, nebude. Tak bude. Tak bude. A nejaká iná. To by sme Pokračujeme, bola tam reklama, ale ideme. A naozaj Začaj. separa. Hej, skúsme. Nie, ešte nejaký iný spevák. Tak idem si sa. Harry Potter? Tak dáme Harry Potter. Nie, nehral Harry Potterovi. Či má nohy? Nie. Či je to girl? Nie. Či je reálny? Áno. Či má viac ako 30 rokov? Nevieme. Nie. Áno. Áno. Nie. Nežije. Nie, není moslim. Nie, moslim. Sorry. Či má rád futbal? Neviem, ale mnoho skôr. Či, hej, to Tak daj to... Charakter Európan, je to charakter, či robí tú muziku? Áno. Yes. Áno, to je to, či má v Európe koncert? Nie. Finland? Nie. Istina, nie. Nie. Band, neviem, či band teraz, akože gang asi nie. Nie. Myslím, že neviem. Black hair, či má... Ja neviem, on je holohlavý. No. Nie. Či je blond? Nie. Swedish? Nie. Slovenian. To by bol Slovakian. Aha, dobre. Tak nie. Či spieva akože. No, A sing song in English tak ako dakedy, hej, ale nie vždy. Tak daj Takže probably. probably. Long hair? Nemá vlasy. Každý song koncert. Či vyhral nejaký európsky song? daj, Koncert. nevieme. No. Nebude to separ. What the fuck? Taký John robí. Ok, to je jedno. Vieš čo? Dám tako iného. Hej. Zase bude asi reklama. Áno, zastaviť. Ok, prišla reklama a neviem, si máme dať. Počkaj. Dajme nejakú babu, nejakú známu. Počkaj, jedna... Simu. Toto, dole. Dobre. Vieš čo? Dajme proste play a dáme nejakého youtubera. Dáme... Nie, dáme ženu dáku. Čo? Zuzanu Čaputovú. Presne. Či má viac ako 30 rokov? Jasné. Určite. Či je to žena? Áno. To on už vie. Či spieva? Nie. Či vie naše mená? Určite nie. Jasné. Či je dead? Áno. Don't know. Možno. Ale nie, to vie. Nie. Či je oné herec? Nie. Policajt? Nie, či je politikian. Áno, tak keď bol, ale Hej, tak... to je, sa mi zdá, nie, to asi nie. Yes. From the back, nie. Či je German, nie. Is your character the president or was he? Čo? Či to je prezident alebo on was... Tak probrali asi Bo tak úplne to som... v Itálii. Nie. From Slovenia. Áno. Is your character for the Slovakia? Áno. Je to Zuzana Čaputková?
Kámo, je to tam dáme Fica. Nie, to pôjde na YouTube, to nemôžeme Hej, to je pravda. No nič. Ok, ale našlo to. Reklama, ideme niekoho ďalšieho. Koho dáme? Ja neviem. Počkaj, ja chcem... Niekoho youtubera by sme mohli, ale koho? Portyho. Kto je to, nepoznám. Niekoho poznáš. Počkaj, asi Mister. Áno, asi Mr. Cole. Komu prečo to nejde? Aha, ide. Nie. Či vie akože časne. No. Yes. Nie? Nie, asi nie teda. YouTuber to je. Či má videa A to ti to ukazuje, že... Áno, či má videa in English, nie. Je to gamer, áno, on hrá hry. Minecraft videos má. Áno, sa mi zdá, Tak ktoré? tak daj problém. Probably, áno. Live in Europe, áno. Balkan, nie. Czech Republic, nie, ale si blízko, kamo. Nie. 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 Či mám... Áno, asi hej. Slovakia. Slovakia áno. Blue hair, nie. Nie, to není On bonus. chce meno. Kolor neviem. Či je jeho... Daj dom. Nie, podľa mňa nie. Vita L áno. Asi Mister dá to tam? Yes! Asi Mister je to tam. Tak to OK, dáme nejakého iného youtubera. Znova. Daj yes, daj yes. OK. Nie, ale lebo to zase sa bude pýtať na iné otázky ešte plus k tomu. Dajme ďalej. Nejakého tiež youtubera by sme mohli podľa mňa. No ale kto? Počkaj. To je taký známy, čo by mohol vedieť. Neviem. Počkaj, ale nejaký... Počkaj, jak sa... Fyzio. Fyzio. Akože on nie je taký... Ale ja. Nemám ho rada, ale dobre. Dáme ho. Ale sorry, Fizi ako... OK, či je to girl? Nie. Nie. Je to youtuber? Nie. Gamer to není, on nehrá. Nie. No to sa bude pýtať to isté, niečo. To je Swedish, nie. Áno. Som chcel... Nie. Ale má aj schod. Ale či on písal songy? Či on písal... Asi hej. Jemu každý. Probably dám. No, podľa mňa nie. Nie. Určite nie. About gaming. Make videos about gaming. Či robí nejaké čo... Akože áno, lebo oni taktorí v tých videách on robí také challenge, že napríklad dneska tu ideme tak... Hej, daj. Probably. Tam. Minecraft videos, no. Nie, to robil Bouchal potom dáme. Streamer. Áno, Je to streamuje. streamer. Či je tučný? Áno. Channel. Neviem, či je to mám tam probably. Low alcohol, či má rád alkohol? Nie. Či miluje teda alkohol? Či robí reakcie na videa? Nie, to robí steak. Či má mačku? Don't know. Možno má. Roblox game to není. Playing video games on YouTube? Nie. Či má, áno, má priateľku. Čo? Is your character Áno, podľa mňa hej. Či má rád? Tak probably. Character fat? No. Did your character take part of the Czech Legend of... Nie, akože neviem, probably not possible. Či má brata? Asi nie. Nie, daj dom. Czech Republic? Áno. Special car? Áno, má. Má, veď má Porsche, či čo má. Donald. Nie, Teslu má. To je dobre. DJ. Není to DJ? Byl to Fizi? Nevie. Ok, tak dáme play game a teraz dáme oného. Čo sme to chceli? Čo sme to hovorili? Áno, Bouchala. Nie. To je jeho brat, nie? Nie. Dobre. Či je akože famous, či je taký známy. No tak to nie. To neviem, čo znamená, takže... Nut. A boy, ja, to je boy. Je to gamer? Nie. Áno. Vieš? Áno. Nie. No. Čo keď je... From Yakari. What the fuck? Nie. Z Yakariho. Ale ona je Roblox, nie to? Hej, daj, že... Je to... Nie?
lebo on nemá sestru, ale že či to sa píše, či žije so svojou sestrou. Ja, Nie, asi však on nemá sestru. Blond hair. Áno, on má, Ty vieš. má také hnedo, ako, Dobre, tak ako daj. Ja, ako ja, Tak také daj pomaly. probudlý. No tak ako... Daj dom. Ja neviem, akože... Black hair. Však keď som teraz dal, že má blond, tak ako môže mať black? Aj má black hair. Have a bread? Čo? Či má chleba? No neviem asi. Nie. To nemá niečo bolo. Because of... Nie? Čo? Because of... Probably not. Či je streamer? Nie, podľa mňa nie. Philippines? Nie, není from Prague. Či to je z Prahy? Či nie? Hej. Neviem. Bo on je z Česka, ale neviem, či je z Prahy. Či sa... A podľa mňa. Don't know. With, like... Tak donk. Don't know. Nie, on má rád rúžovečku. Don't have... Kam teraz? Yes. Numbers in his nickname. Či má... Boucha dačo 8-5 sa mi zdá, takže hej. Alebo dačo... Je to Boucha? Nie. To je nejaký debil. Daj radšej pauzu. Ale to nič neviem. A nič. Týmto ukončil toto video a keď budete chcieť viac, tak viac akinátorov, že budeme takto. Môžete napísať do komentov. Áno, a dajte mi odber a like na toto video. Tak čaute!